Pandora Elite – najpokročilejší zabezpečovací systém pre vozidlá. Naštartujte auto jediným dotykom. Pandora Elite sa bez problémov spojí s vašou mobilnou aplikáciou, umožní vám zahriať motor a nastaviť ideálnu teplotu ešte predtým, než nasadnete. Majte kontrolu, nech ste kdekoľvek. Aktuálne údaje o vozidle a sledovanie polohy v reálnom čase, priamo v mobilnej aplikácii. Pandora ani v podzemnej garáži nikdy nestratí prehľad. Vďaka lokalizácii cez verejné Wi-Fi siete je poloha vášho vozidla vždy dostupná, aj keď GPS zlyhá. Každá cesta uložená. Prezrite si kompletnú históriu jazd s presným záznamom, kedykoľvek vo svojej Pandora aplikácii. Vaše auto je chránené, aj keď pri ňom nie ste. Ak sa ho niekto pokúsi odtiahnuť alebo zdvihnúť, Pandora vás okamžite upozorní hovorom a notifikáciou v aplikácii. Pandora chráni na každej úrovni. Ak je vaše auto zasiahnuté alebo sa s ním niekto pokúsi manipulovať, systém okamžite reaguje a spustí upozornenie vo vašej aplikácii aj na kľúčenke Pandora. Pomocou prenosu signálu z kľúča otvoria dvere. Pandora okamžite reaguje na neoprávnený vstup. Ani tie najpokročilejšie metódy krádeže nie sú pre systém Pandora problém. Od prenosu signálu až po prestrihnutie káblov záložný zdroj batérie zaručí, že alarm nikdy neprestane chrániť vaše auto. Z Pandora Elite vás nič neprekvapí. Najpokročilejšie zabezpečenie vozidiel na svete, navrhnuté tak, aby chránilo to najdôležitejšie – vaše auto.